Vítajte na dnešnej časovej besede. V prvom rade vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste prijali naše pozvanie. Veľmi si to vážime. Vážime si aj to, že ste si práve náš príbeh vybrali ako jeden z množstva medializovaných príbehov v rámci Slovenska. Pre tých, ktorí nás nepoznajú, ja sa volám Marta Mochnacká, som redaktorkou a moderátorkou Bardejovskej televízie. Vedľa mňa stojí po mojej pravici kolega Peter Vedíľák, takisto redaktor a moderátor. Takže dovolte nám, aby sme v tejto chvíli by som však chcela ešte poďakovať všetkým tým, ktorí nám vyjadrili svoju podporu, všetkým Bardejovčanom cez sociálne siete, pretože aj to je pre nás istá výzva a istý pocit takej podpory a takého zadosťučinenia. Takže sadneme si a poprosím aj vás, ak chcete, nech sa páči, každý nech si nájde miesto. Možno by som v krátkosti zrekapitulovala to, čo sa stalo. Každý možno má alebo dostal tlačovú správu. Ale v úvode by som zdôraznila, že táto tlačová beseda je zameraná hlavne na medializovanú tému výberu firmných peňazí z účtu Bardejovskej televízie konateľom a riaditeľom tejto firmy, vyberali ich na súkromné účely. Mercurius Veridicus, teda posol pravdy, to sú poslovia pravdy, ktorých by sme mali byť my nominári. Všetci tí, ktorí chceme svoju prácu robiť poctivo, zodpovedne a spravodlivo. Aj preto sme sa dnes rozhodli zvolať túto tlačovú besedu a jasne sa vymedziť voči konaniu riaditeľa a konateľa Bardejovskej televízie. To je vlastne dnes hlavný dôvod, kvôli ktorému sme sa tu zišli. V poslednom čase takmer dennodenne čelíme otázkam verejnosti, pracujeme v napätej atmosfére. A keďže od 12. novembra 2018, kedy 6 zamestnanci televízie oboznámili so vzniknutou situáciou primátora mesta a ani po opätovnej žiadosti sme doposiaľ nedostali žiadnu odpoveď, žiadne stanovisko valného zhromaždenia, nadobudli sme presvedčenie aj vzhľadom k existujúcemu certifikovanému auditu, že táto vec sa zamieta pod koberec, v duchu hesla skutok sa nestal. Navyše, z druhej strany sme obviňovali z toho, že sme celú vec medializovali a tým porušili obchodný zákonník alebo obchodné tajomstvo tejto spoločnosti. Ale takéto obchodné tajomstvo v úvodzovkách, a ja by som povedala, že takéto konanie nemôže byť obchodným tajomstvom, ani žiadny obchodný zákonník v tomto smere nie je nadriadený trestnému poriadku. Jednoducho, idea práva nemôže byť iná ako idea spravodlivosti. Pretože tu ide o vec verejnú. Res publica. Týka sa to nás všetkých a týka sa to všetkých Bardejovčanov. Pretože oni sú tí, ktorí platia svoje dane. A potom vlastne len nepochopiteľne vyznieva snaha konateľa a riaditeľa vniesť do tejto témy, do tohto príbehu praktiky veľkej politiky, slovenskej politiky. Ale skutok sa nestal. Jeho prvotné priznania i vyhlásenia v médiách hovoria o tom, že peniaze skutočne vyberal na súkromné účely, ale ich aj vrátil až po zverejnení týchto praktík ekonomikov, ktorá ich nám oznámila ako prvá. A dovolím si povedať, že ja a Peťo sme boli tí, ktorí sa postavili aj za ekonomku, postavili sa za ňu aj ďalší zamestnanci, bolo nás 6. Teraz sme tu dvaja. Som veľmi rada, že v tejto chvíli je tu ešte ďalší kolega, ktorý nás prišiel podporiť. Ahoj, Miňo. Aj Mirko, áno. To je náš externý. A preto dnes sa jasne vymedzujeme, ešte raz zdôrazňujem voči konaniu riaditeľa Bardejovskej televízie, aby jej doterajší pozitívny kredit
ako jednej z najstarších lokálnych televízií Slovenska nebol naštrbený, aby sme obhajili jej dobré meno, ak ešte nejaké ostalo, aby jej status nebol degradovaný. Naša televízia si v tomto roku pripomína 25. výročie svojho založenia. A je smutné, že sme museli pristúpiť k takémuto kroku. Prečo sme k nemu pristúpili, to som pred chvíľočkou povedala, ale sú situácie, v ktorých sa musíme vyjadriť, ak nechceme zradiť sami seba a celú svoju minulosť, teda aj minulosť našej televízie, pretože je naozaj dlhá, 25 rokov, to už si nemôže povedať každá lokálka, že má 25 rokov. Ale chcem ešte dodať to, že nič z toho sa nemuselo stať, ak by sa konalo včas. A poprosím Peťa, nech ma doplní, čo som ja nepovedala. Áno, v podstate povedala si všetko, možno také ešte zamyslenie sa, že naozaj 25 rokov je doba, my sme za tú dobu priniesli obaja do televízie niekoľko cien. Snažili sme sa vždycky robiť svoju prácu najlepšie, ako sa dá. Je smutné, že presne cez takýto prípad vlastne a celkovo toto bol pre nás len vrchol ľadovca. Tých záležitostí je viac, ktoré tu dnes nechceme zverejňovať, ale chceme povedať to, že naša práca tým pádom je difamovaná na verejnosti. Môžeme potom byť doslova v jednom veci so všetkými a už sme sa nechali počuť aj také veci, že sme sa nechali nejako zmanipulovať, že proste pokračujeme ďalej v práci, ako keby sa nič nestalo. A práve dnes chceme sa voči tomu takto vymedziť, aby si ľudia nemysleli, že naozaj sme súčasťou nejakej mašinérie, povedzme. Ja chcem ešte dodať, že vlastne zároveň dávame najavo aj to, že aj v takom malom meste, ako je Bardejov, sa dokážu ľudia ohradiť voči nespravodlivosti, nesprávnemu konaniu a dať najavo svetu, že je to možné a možno tým pádom dáme niekomu odvahu, kto naozaj sa cíti rôznymi smermi ukrivdený, ubližovaný a môže takisto povedať svoj názor. Žije na demokratickej spoločnosti a... Aspoň sa tak tvárime. Pretože dnes v spoločnosti panuje tá skepsa, že nič sa nedá pohnúť, nič sa nedá robiť. Vidíme to na najvyšších miestach politiky, že dejú sa veci, zamývajú sa pod koberec. Možno, že aj chceme ísť príkladom v tomto všetkom, že ak má človek charakter a verí spravodlivo za základné morálne hodnoty, tak môže niečo zmeniť. Takže asi sme povedali to podstatné, čo sme chceli. Určite budete mať aj otázky vy, takže nech sa páči. Pýtajte sa. Sme tu pre vás. A s vami. Nech sa páči. Ja by som sa chcela dodať. Prešovských novinách, respektíve už týždenníkov dní, bola suma 7 000, ktoré som mal odličať, alebo neviem, ako to nazvať. Tlačové správe dáte 8 000, respektíve 8 000 plus, že 800 nejako vrátil, aby ste tie sumy... Áno, takže keď nám ekonomka 9. novembra, teda 2 dní pred voľbami, oznámila, že čo sa stalo, že chýbajú peniaze na účte, bolo to 8 000. V piatok nám oznámila, že 800 eur vrátil. Čiže jednalo sa už len o 7260 nejakých, keď by som pozeral presne. A vlastne s touto sumou, ale dala som to tak v chronológii, v takej genéze, sme to chceli, aby sa to všetko zaznamenalo tak, ako sa to udialo. A vlastne potom na základe toho, ak chcete vedieť, možno otázka, prečo sme nekonali hneď, bolo to 2 dní pred voľbami. Pre médiá sa ani vyjadrilo, že tie peniaze chce vrátiť, že si ich uložil do nejakej svojej pokladnice. Stalo sa tak, tie peniaze už sú na účte? Bolo to len vo verbálnej rovine, že ich vrátil. My sme tento doklad nedostali, to by vám mohla povedať naša ekonomka, ktorá... Čiže to teraz chýba 7 000? Nie. Ako údajne tieto peniaze sú na účte, tak to bolo deklarované, ale my sme nejaký doklad nevideli, nás už nikto neoboznamoval s niečím, že tak tie peniaze, len verbálne nám bolo povedané, že tie peniaze sú tam na účte. Čiže doklady existujú, že si doklady, vyberal tie peniaze?
Áno, by mali Potom existovať. existuje doklad, že vrátil 800 eur a ďalšie doklady k tým 7 000. Malo by byť, to už naozaj hovorím, že to je už otázka na našu ekonomku, Prípadne aj na dozornú radu. prípadne aj na dozornú radu. Žiaľ, neviem, či sa tu niekto nachádza, ale myslím, nie je nikto z nich. Je. Prosím? Ja som Pardon. Nám sa nejaký materiál o tomto nedostal. Áno. No, by tam byť aj nejaké výsledky auditora nezávislého, vy tie výsledky poznáte. Nie, takisto nepoznáme výsledky certifikovaného auditu, ktorý sa údajne vykonal v našej televízii. Nám to nebolo žiadnym spôsobom oznámené, doručené, nevieme o ničom. Ale vraj existuje. A kto tie výsledky pozná? Tie výsledky pozná, mal by poznať valné zhromaždenie, pozná ich pán riaditeľ, len my ich nepoznáme. Ja mám otázku, moje obľúbené noviny východu. Vy ste vlastne boli všetci pracovníci vtedy v novembri za valným zhromaždením, teda čo je jedna osoba primátor v tomto prípade. Jaká bola reakcia jeho a vy ste vlastne písali aj primátorovi list, kde žiadate nejakú odpoveď na toto. Takže sa chcem opýtať, či tu tá odpoveď prišla zo strany valného zhromaždenia primátora. A druhá otázka je tá, že existuje dokument, kde sa riaditeľ priznal k tomu, v písomnej forme podpísaný, že vyberal tie firemné peniaze na súkromné účely. Tak otázka je, či potom nevidíte nejaký rozpor tohto doznania s tým auditom, ktorý tiež údajne konštatuje, že všetko je v poriadku. Takže dve otázky. Takže môžeš na prvú odpovedať, Jogi, aká bola reakcia, aby ste sa neobrali? Tak v podstate, keď potom, ako sme boli oboznámení s touto skúsenosťou, tak ono to bolo takto, ekonomka povedala mne o tejto veci ako prvému. Ja som následne povedal, že musíme s tým oboznámiť všetkých zamestnancov, pretože sa to týka nás všetkých. Povedal si to mne a tak sme sa rozhodli spolu. Tak, a chceme genézu, tak nech to ide. Bolo jasné, ako to aj bolo. Teda, že my sme o ničom nevedeli v podstate do na toho tú reakciu, čo ty si sa pýtal, Mário, na tú reakciu, že aká bola reakcia konkrétne? Tak on v podstate v prvom momente povedal, že si to musí nechať prejsť celé, že nebude nám na to hneď odpovedať. Že si to musí prešetriť. Takisto sa nás pýtal, kde sme boli doteraz. No ale to nebola už otázka na nás, kde sme boli doteraz. To bola otázka na niekoho iného. My sme len prišli podporiť našu ekonomku, že sa vyhraňujeme voči takémuto konaniu. Ďalšie veci už boli mimo nás. A ak môžem pokračovať, pýtal si sa... Máte odpoveď vlastne od hlavného zhromaždenia, ktorý je primátor, čo sa Nie, bude robiť? 12. februára uplynie 90 dní od času, teda od 12. novembra 2018, kedy sme odnesli list pánovi primátorovi. Dodnes čakáme na odpoveď. 27. januára 2019 som požiadala listom, ktorý som osobne odniesla na Mestský úrad, za pracovníkov BTV. Nie sme tam všetci podpísaní, pretože sme to brali, že súhlasia s tým všetci, dali sme ako pracovníci, až na kolegyňu, ktorá sa vymedzila jednu, súhlasili ostatní. Teda ani na tento list sme doposiaľ nedostali odpoveď. Druhá otázka bola, že či ten dokument, ktorý podpísal zverejne pred pracovníkmi, podľa vás nie je v rozpore s tým auditom, kde vlastne konštatuje aj predseda dozornej rady, aj konateľ na otázky médií, že všetko v poriadku a nášmu nedošlo. Určite je v rozpore, pretože ak nič nezoberiem, nič nevraciam. A týmto dokumentom, týmto listom vlastne on len potvrdil, že niečo zobral a niečo vrátil. Tento list vám môžem dať na vyjadnutiu, kópiu tohto listu. Nech sa páči. Je to kópia. Kolujú fámy, že my sme to nejakým spôsobom, pomôž mi výrazom. Nie, Počkaj, výraz, čo sme urobili, že sme si ho vymysleli a sfalšovali, že sme tento list sfalšovali. Mám tu ešte jeden list, ktorým som bola poverená zastupovať túto inštitúciu v čase jeho neprítomnosti v dlhodobej PM 4. februára
2019, teda v pondelok. Nech sa páči, môžete nahliadnúť porovnanie podpisov, je to tu, takže môžem to poukázať na to, teda k dispozícii budete mať. Je tam rozpor, ale to je už otázka na iných kompetentných, ktorí sa venovali auditu, ktorí mali dohliadať na Treba povedať, že v tomto liste, ktorý potvrdzuje tento, vedia všetci zamestnanci. My sme sa na tom zhodli, že to bude poistenie pre prípad, že by sa začali veci zameniť. A tento list v podstate je pre nás do istej miery ochranou. No, ja už len ako tak, ako som napísala možno v tom liste, v tej tlačovej správe sme tam ako uviedli len v tom mote, že kto nepozná pravdu, je hlupák, kto však pozná a označuje za lož, je zločinec. Takže je to úžasná myšlienka Brechta a myslím si, že my nechceme byť tými, ktorí pravdu označujú za lož a lož za pravdu, lebo to je znamenie konca. Konca toho, že my sme, vlastne naša spoločnosť speje niekde, kde nechceme, nikto z nás nechce, aby sa v tejto spoločnosti takéto veci diali. Môžem takú technickú, že ako vznikol ten list, kde vlastne prehlásne? To bolo spontánne, rozumiete? Neviem, neviem, niekoho napadlo z nás, že dajme si to poistiť, možno aj vzhľadom k tomu, že osobne poznám pána riaditeľa, už 20 rokov spolu robíme. Ja som tejto televízii začínala pred 25 rokmi ako jedna z externých zamestnankyň redaktoriek. A jednoducho poistili sme sa, že ja neviem prečo, bola to taká intuícia, že tento prípad sa bude zamietať, bude tu snaha. Len tak, proste naozaj, ako hovorím, bolo to spontánne. Čiže on to napísal? Pred nami, nie, napísala to ekonomka a pred nami ho podpísal. Aby som mal otázku Pračko, online bariel. Neobávate sa ďalšej, možno čo bude nasledovať, že viete si predstaviť vašu ďalšiu činnosť v bardejovskej televízii, alebo či nemôžu prísť nejaké kroky, ktorými by vás odstránili z bardejovskej televízie, že ste nepohodlní? Na to poviem rovno. My si nevieme za súčasného stavu vôbec predstaviť prácu v bardejovskej televízii, takže my v podstate teraz hráme. Nehráme nič. My jednoducho sme postavení pred možnosť pokračovať ďalej v týchto intenciách, čo by to nás znamenalo aspoň určite pre nás nemôžu pozrieť sa čestne ľuďom do očí. Pretože jedna vec je vystúpiť zo svojej zóny komfortu každodennej a naozaj chodiť do práce, ktorá vás baví a robíte ju rád. Ale nevieme si osobne predstaviť za týchto podmienok ďalšie fungovanie. Takže my sme považovali za potrebné sa ozvať touto formou našim občanom, ktorým sa zodpovedáme a pro ktorých každodenne pracujeme. Pretože my svoju prácu neberieme ako povolanie, ktoré je ale poslanie. Viete, označujú nás vo všeobecnosti našej spoločnosti, že sme prestitúti. Áno, prestitúti sú tí, ktorí jednou rukou berú judášsky groš a druhou podávajú nepravdivé informácie. A my chceme sa zaradiť do tohto súkolia týchto ľudí. Ja som navyše členkou Slovenského syndikátu novinárov. Som v predstavenstve Slovenského syndikátu novinárov a považujem si za svoju povinnosť urobiť tento krok a vlastne dať tým najavo aj ostatným novinárom, aby sa nebáli hovoriť pravdu. Či sa bojíme? Viete, tak ako povedal kolega, vystúpili sme z osobnej zóny komfortu. Áno, máme zaužívané praktiky, zaužívané cesty, ktorými chodíme. Nemôžeme hovoriť o nejakom báni alebo boji, alebo ja neviem o čom, ale to je už svojím spôsobom volanie o pomoc. Možno vystúpiť. Je to, ako sme povedali, že ide nám tú pravdu. Myslíte, že vám môžu pomôcť poslanci Mestského zastupiteľstva? Ja si myslím, že máme. Poslanci Mestského zastupiteľstva sa doposiaľ jasne nevyjadrili. Máme na to už 3 zasadnutia. Vyjadril sa jediný poslanec pán Filip, ktorý vlastne vyzval na poslednom zasadnutí, aby pána riaditeľa odstúpil, respektíve
Myslím, že takto bolo povedané, aby odstúpil. A tým, že dochádza k ďalšiemu meteniu alebo k dávaniu metúcich informácií vo verejnosti, je tu ten priestor, prečo sme tu dnes. Lebo, ako už sme povedali, sme spájani, sme rôznymi spôsobmi obviňovaní a navyše je tu aj ďalšia, možno je to fáma, že na nás chce niekto podať trestné oznámenie za to, že maríme nejaké dobré meno tejto spoločnosti. Môžem sa ešte opýtať, máte informáciu, ako dlho to vyberal? Tie peniaze? Podľa informácií, ktoré nám povedala pani ekonomka, boli to posledné 2 od roku 2016. Mal podané aj na generálnu prokuratúru, v akém stále máte nejaké informácie? Podal to na generálnu prokuratúru, dal podnieť pán poslanec Filip. Dostal odpoveď, Je to v jeho rukách. Proste opäť on vyhlásil na Facebooku, aspoň čo vieme, že hneď to podal možno týždeň, 2. Takisto doposiaľ sa veci nedejú a je to priestor možno aj pre inšpekciu ministerstva vnútra, aby sa na to pozrela, prečo sa v tejto veci ešte nerobili žiadne opatrenia. Chcem povedať len toľko, denne dostávame zvodky, ktoré sú smiešné. Zvodky o tom, že niekto ukradne 2 rušky a hrozí mu trest odňatia slobody na 2 až 5 rokov. Ďalší trestný čin z Raslavic, ukradnutá šajta za 10 eur. Trest odňatia slobody do 5 rokov. Tu išlo o oveľa vážnejší prehrešok a aj to je dôvod, že o tom hovoríme a také ukazujeme. zamyslenie sa na tým, nie? Aká je mierka skutočná spravodlivosti. Áno, takže opäť sme došli len k tomu, že to právo a spravodlivosť ako si nie je rovnakou mierou na každého kladená. Sa páči, pán Jarina? Dozvielina komunitná nadácia Bardejov. Chcem povedať, že máte moju plnú podporu. Ďakujem veľmi pekne. Som veľmi presvedčený, že prispievate ku tomu slušnejšiemu Slovensku, lebo slušnejšie Slovensko nebude bez slušnejších miest. A veľmi oceňujem tú statočnosť vašu. A chcem sa zároveň opýtať, že či ste boli vedomí ako zamestnanci BTV, že dozorná rada v minulosti, pred tým vypuknutím toho problému, alebo aj potom, či zaznamenala práve takýto nesúlad peňazí v hotovosti, respektíve v poklade. Na túto otázku ani nemôžeme odpovedať. Vy ste neboli? Nikdy sme neboli prizvaní na dozornú radu, len v jedinom prípade som raz zastupovala pána riaditeľa, kedy som bola na dozornej rade, kde sa rozprávalo o iných veciach, ale my ako zamestnanci sme neboli prizvaní na žiadne rokovanie dozornej rady, ani sme neboli informovaní o žiadnych výsledkoch dozornej rady. Je to v kompetencii dozornej rady valného zhromaždenia, bola o tom informovaná ekonomka. Za týmto informáciám nemáme žiadny prístup. Našou úlohou je naplňať spravodajskú základu týždňa, prípadne nejakú. Áno, my si robíme svoju prácu, respektíve sa snažíme robiť dennodenne. Ja sa vás opýtam jednu vec, pardon. Ako je vás bezpečný teraz kontrolný? Niekde ste hovorili, že máme nejaké neúnosné podmienky, vieme, že nejaké spravodajstvá vypadli za posledný mesiac, takže akým spôsobom je to zabezpečené, aby z peniazy daňových poplatníkov sa vlastne dostali to, čo ponúkate, alebo čo je vašou prácou povinnosť. Napriek tomu všetkému, čo sa od novembra u nás deje, zabezpečujeme chod televízie podľa možností. Spravodajstvo sa snažíme naplňať s tým, že Marta teraz je poverená teda vedením, tak pravidelne robíme to spravodajstvo. Navyše, chcem povedať, že áno, vypadli spravodajstva, ale aj skrz toho, že ešte v minulom roku bola dlhodobá tajenka nášho kolegu. Až v týchto dňoch bol prijatý ešte ďalší kameraman, takže bolo to obmedzené aj ľudsky, aj preto niektoré veci boli
dávame do vlastne napríklad konkrétne spravodajstvo išlo raz do týždňa, ale s tým, že bola o tom informovaná Rada pre vysielanie a retransmisiu. Pardon, pán Kanturák. Ja som Kanturák, som materský nosí, už tak trošku zazneli aj otázky odpovede, ale keď som sa k tým vrátil, som sa prvé otázky spýtať, že ešte v akej kompetencii ste povedali, v rozsahu, aké kompetencie, o čom môžete rozhodovať. Druhá otázka smeruje k tomu, či tú tlačovú správu, ktorú sme dostali viacej, a ja som dostal, či zmeníte vo vlastnom médiu. A tretia otázka, keďže tu vyznieva tak, že medzi vami a terajším vedením televízie alebo toho druhého počtom pracovníkov je podľa dosť veľká priekopa. Ešte raz, či je? Že je podľa dosť veľká priekopa medzi kolektívom televízie, medzi vami dvoma a tými povedzme ostatnými, aj keď sú tu ešte ďalší dvaja. Že čo čakáte, čo nastane v najbližších povedzme týždňoch? Dobre. Takže bola som poverovaná na zastupovanie počas neprítomnosti. Poverenie sa vzťahuje na plánovanie, prípravu reportáží a samotné vysielanie Bardejskej televízie podľa platnej programovej štruktúry. Druhá otázka, či zverejníme to, čo sa tu dnes udialo? Či my zverejníme? Tak asi by sme mohli, nerozprávali sme, jednoducho akože sme sa o tom nerozprávali, ale asi by mali vedieť naši diváci, že niečo také sme urobili, tento krok sme podstúpili a mali by sme priniesť aj možno z tejto tlačovej informácií pre našich divákov. A tretia otázka, čo čakáme od toho? My sme urobili tento krok, ako sme už prezentovali, vyhraniť sa voči konaniu riaditeľa a konateľa Bardejovskej televízie. A to, čo bude nasledovať potom, je plne v kompetencii našich nadriadených. My si chceme robiť svoju prácu poctivo, tak ako sme to prezentovali aj robíme. A to, čo by malo nasledovať, ako som povedala, mali by urobiť nadriadení, nie sme sudcovia. My sme naozaj len novinári a len ľudia a to len dávam do úvodzoviek. Ďakujem aj ja. A ďakujem, chcem ešte povedať, keď už pán Kanturák, je to jeden z mojich, patrí medzi mojich prvých šéfov v novinách a chcem mu aj touto cestou poďakovať, pretože som tiež dostala, okrem Košic, kde som pôsobila v rozhlase a v novinách, tiež dobrú školu novinára, takže ďakujem. Je ťažké povedať, či zlyhala dozorná rada. Každopádne nepoznám v súvislosti tej predchádzajúcej dozornej rady, ktorá tu bola pred voľbami. Určite sa budeme touto situáciou zaoberať. Ja o nej viem od volieb, od vtedy, kedy prepúkla. A vyžiadal som si materiály, teda to odborné stanovisko nezávislého auditora. Spočiatku sa pokúšali nás presvedčiť, že nemáme právo na to, aby sme do nej nahliadli. Nakoniec sa mne osobne podarilo nahliadnúť do tejto správy. Je však písaná veľmi všeobecne. Čiže čo sa našlo vlastne? Nuž, jednoducho skutok sa nestal. Čiže tie peniaze tam nechýbajú, alebo čo? Podľa tohoto stanoviska nezávislého auditora, ktorú nám povedali, že nemáme právo nejakým spôsobom zverejňovať alebo rozprávať o tom, čo je v tom napísané, čo neviem, či je pravda, je všetko v najlepšom poriadku. To znamená, ako to vypadá, že ako keby ani nevyberal vôbec? Presne. Čo je vo veľkom rozpore s tým, že reálne existuje dokument, kde priznáva svoj dlh voči Bardejovskej televízii aj to, že tieto peniaze vyberal na súkromné účely. Je to naozaj, myslím si, že hodné na prešetrenie. Najbližšia dozorná rada by mala byť kedy? Najbližšia dozorná rada by mala byť dnes. Ale včera nám bolo oznámené, že sa bude pravdepodobne rušiť z neznámych príčin. Zhromaždenie obdržal túto informáciu od zamestnancov spoločnosti BTS ešte v ten istý deň
požiadal predsedu dozornej rady tejto spoločnosti o vykonanie ekonomickej analýzy nezávislou certifikovanou auditorkou a taktiež požadoval právnu analýzu k uvedeným faktom. Závery týchto analýz nepreukazujú porušenie zákona zo strany konateľa, preto v danej chvíli nie je dôvod konať. A samozrejme, ak sa objavia nejaké nové skutočnosti, budeme sa nimi zaoberať a pochopiteľne príjmeme príslušné opatrenia. Predsa len by sa žiadalo opýtať napríklad, či ten audit, ako prebiehal, či sa to preverilo späť, či tie peniaze chýbali tam alebo nie. Či sa ten zaoberal aj ako šiel do histórie. To znamená, či spätne preverilo, či tam tie peniaze chýbali, lebo zrejme v čase samotného auditu nechýbali, ak on ich už vrátil. O tom ja teda vedomosť nemám. Naozaj vykonala to certifikovaná auditorka, ktorá bola s danou vecou oboznámená. Predpokladám, že teda tie úkony urobila také, aké má. Naozaj to nie som odborník.